Tiger Challenge s Attilom Végom. Plnenie výzvy. Ahoj, ďakujem vám za všetky výzvy. Nakoniec som vybral asi pre mňa najvtipnejšiu výzvu, a to je vyskúšať balet. Čaute, moje meno je Andrej Sabo a som vedúci solista baletu Slovenského národného divadla a už sa neviem dočkať na nového člena baletného súboru Attilu Véga. Mário, prosím ťa, zahrať nám niečo, budeš taký dobrý. Poďme do toho. Pokrčíš takto jednu, tak, a vyperuješ kvázi na druhú. Pôjdeme noha na tyč, dobre, hej? Dáš nohu na tyč? Vyskúšam. No tak daj, ukáž, či to dáš. Kokos, ty si iný tiger. Či už sa nebudem trápiť, podaj nohu dole, ešte ťa potrebujem na iné veci. No, dobre. Začilo. Kristiánom, ti teraz ukážeme, že choreografiu, ktorú sa budeš mať naučiť, ona je krátka, ona trvá iba 40 sekúnd, tá choreografia, ale je veľmi dynamická, hej? Aha. A je, vysvetlím ti, je to z baletu Korzár, je to o pirátoch, celý balet je o pirátoch a je to veľmi mužský balet, je to jeden z mála baletov, ktorý je postavený na mužskej sile, hej? Dobre, poďme na to. No však, môj zlatý, ješ také bojové trochu. To nebolo 40 sekúnd, more. No koľko to bolo? 3 minúty, rátal som. Čo sa zvládne? Kopneš nohu s rukami, kopneš nohu a urobíš krok. 2, 3, raz, 2, 3. To je ono. Tisko. Na cicky si búkaš, vieš? Už si zvyká na baletnú morálku. Čím pán zapôjdeme? Čo? Pam, pam. To mi pasuje. Tréning máme za nami, nie je to vôbec ľahké, normálne som zabitý, ja po môjom tréningu a teraz ideme naplno. Ukážeme, čo sme sa naučili. Dobre, Attila, počúvaj ma, dáme ešte raz tú opicu, hej, jak ideš, potom to stopneme a dáme to celé naplno, dobre? Tak podaj ešte opicu, daj ešte opicu, takže na Kristiána. Pam pam, tataram pam, tadaram pam, tadaram pam. Tak, dobre. Dobre, vydýchaj a teraz sa to dáme celé naplno, jak predstavenie, hej? OK. Dobre, dáme pózu, daj póza. Tak, svetlo pripraviť, hudba pripraviť, ideš. Takže sme potom, bolo to veľmi, veľmi náročné, naozaj, nie je to vôbec jednoduché, takže ďakujem vám, že dali ste takúto možnosť, že môžem vybrať takúto výzvu a ďakujem Andrejovi, že ma naučil na pirátsky balet. Díky, Braško. Slovenské národné divadlo takého borca, ako ty ešte nevidelo. Ďakujem pekne. A dúfam, že z toho niečo využiješ. No jasné. See you. See you. Tiger.